Vedel Lewis Hamilton o nevydarenom Mercedese, keď sa rozhodol podpísať s Ferrari? A rozhodol sa Ferrari správne, keď podpísalo jeho a nemladého Olivera Bearmana? A uvidíme vôbec Bearmana budúci rok vo Formule 1? K tomu Red Bull Racing. Existuje tam reálne napätie, alebo sú to novinárske kačice? Poďme pekne po poriadku. Šéf týmu Red Bull Racing Christian Horner bol v Saudskej Arábii pod značným tlakom médií. Vyjadril sa, že žiaden jedinec nemá v tíme prednosť. Reagoval tak na údajné prešetrovanie Helmuta Marka v celej kauze, keď mal 80-ročný konzultant rakúskeho Red Bull GmbH poskytnúť citlivé informácie médiám. Ako už vieme, Marko prišiel v deň pretekov do pedoku s riaditeľom Red Bullu Oliverom Mintzlaffom, ktorý potvrdil zotrvanie Marka v tíme. Horner poprel, že by došlo ku konfliktu vo vedení stajne. Povedal: "Sme jeden tím a nikto nie je väčší ako tím. Každý má svoju úlohu." Horner sa tiež dištancoval od rozhovorov medzi Markom a Mintzlaffom a rovnako aj od údajného prešetrovania Rakúšana. Vraj s tým nemá nič spoločné. Povedal: "Helmut je konzultant spoločnosti Red Bull GmbH, takže akákoľvek ich diskusia bola medzi nimi a nie tímom." Zareagoval aj na úzke prepojenie Verstappenovcov s Markom a tvrdenie, že by Max mohol Red Bull opustiť. Max je dôležitým členom nášho tímu. Je to úžasný jazdec, ale každý má svoju úlohu. Žiadny jednotlivec nie je väčší ako tím, dodal Horner. Verstappen má zmluvu s tímom z Milton Keynes do roku 2028, no špekulácie okolo jeho budúcnosti pokračujú. Šéf Mercedesu Toto Wolff by ho najradšej videl u seba, no zároveň vie, že víťazní chlapci chcú sedieť vo víťazných autách a do toho má Mercedes ešte ďaleko. K otázke ohľadom zotrvania Helmuta Marka sa vyjadril aj sám Verstappen. "Vždy som jasne naznačoval, že Marko musí zostať, bez neho nemôžem pokračovať." Verstappenové silné slová mnohí vnímajú ako jasný odkaz pre manažment Red Bullu. Holanďan sa už menej podporne vyjadruje k Hornerovi, s ktorým má jeho otec osobný problém. Možno aj preto dal Horner najavo, že sa nebudú držať slepo platných zmluv. Povedal: "Nemôžete nikoho nútiť, aby zostal kvôli kúsku papiera. To platí pre absolútne každého," povedal Angličan a na adresu Verstappena dodal: "Byť súčasťou takéhoto tímu chce odhodlanie a vášeň. Max ich má. Je tu od svojich 18 rokov. Nepochybujem o jeho odhodlaní a vášni pre spoločnú budúcnosť. S Maxom je to úplne v poriadku. Nie je tam žiadne napätie, žiadny stres a môžete vidieť, aký uvoľnený je v garáži s nami všetkými. To sa premieta aj do jeho výkonov na trati. Max dosiahol svoje 56. víťazstvo v Grand Prix a z té pódium, z ktorých všetky boli v autách Red Bull Racing. Podávame mimoriadne dobré výkony. Nikdy však nehovor nikdy. Ak chce pretekár odísť, tak odíde. No nevidím na to dôvod," dodal Horner. Všetci vieme, že sa kauza nekončí. Už teraz sa povráva, že Horner alebo Marko do Austrálie ani neprídu. Vojna medzi Rakúšanmi a Thajcami v Red Bulle zjavne pokračuje ďalej. Do Austrálie určite nepríde Adrian Newey, čo pre zmenu vyvolalo špekulácie, že ho Red Bull odsúva na iné projekty ako RB17 Hypercar. Nie je to však pravda. Newey je naďalej pevnou súčasťou technického tímu a bude pravidelne dohliadať aj na výkony počas víkendov Grand Prix. George Russell je presvedčený, že Mercedes počas víkendov progresívne spomaľuje. Hovorí: "Stále sa snažíme tomuto autu porozumieť. Počas voľných tréningov sme stále vpredu, potom nám tempo opadá. Naši konkurenti nezrýchľujú, to len my sme stále pomalší. McLaren, Aston aj Charles sú len o kúsok vpred," dodáva britský borec. Spolu s Hamiltonom sa od začiatku sezóny sťažujú na pretrvávajúci problém s poskakovaním monopostu napriek lepšej prílnavosti zadnej časti Mercedesu V15. Hamilton dodal, že ich auto je neporovnateľne horšie oproti konkurencii, najmä v rýchlych zákrutách, a že na takýchto okruhoch budú mať zjavne problémy. Pomalé a možno stredne rýchle zákruty ich monopost relatívne zvláda. V rýchlej Gide boli prakticky až 5. najrýchlejší tím. Šéf Toto Wolff má napriek tomu novú filozofiu, povedal: "Zmenil som svoje nastavenie. Tlak navyše nám nejako nepomôže. Máme problém s fyzikou. Nie je to kvôli nedostatku snahy, motivácie či energie, tie máme. Ako rodinní pretekári sme z výsledkov sklamaní, no snažíme sa to zmeniť správnou motiváciou. Veríme v pozitívny zvrat na 100%. Traťový inžinier Mercedesu Andrew Shovlin ešte povedal, že tým navrhuje experimenty pre austrálsky víkend v snahe riešiť problémy s V15. Uvidíme, čo to bude. Rozhodlo sa Ferrari správne, keď podpísalo Lewisa Hamiltona? Z finančného hľadiska určite áno. Spomente si, ako vystrelili ich akcie na newyorskej burze, hneď ako oznámili, že ho podpísali. No zároveň nasadenie mladého Olivera Bearmana v Saudskej Arábii mnohým otvorilo oči. Čo ak je lepšie investovať do budúcich talentov než do najstaršej generácie? Sú dnešné autá jednoduchšie na ovládanie pre mladých aj starých rovnako? Asi áno, z časti. No tempo mladého Bearmana sa nedá nejako zľahčovať. Principál Ferrari Fred Vasseur povedal: "Je až nereálne, že po jedinom voľnom tréningu šiel Oliver bez akejkoľvek chyby. V Gide medzi stenami. Volali sme mu v piatok okolo 2:00 popoludní, aby rovno skočil do auta v 3. voľnom tréningu," pripomenul Vasseur. No toto nie je Barcelona, sme v Gide, výzva bola obrovská.
Ak sa pozriete na posledné kola v pretekoch, dokázal zatlačiť, aby udržal Landa a Luisa za sebou, povedal Francúz. Po pretekoch v Gide bol Behrman natoľko vyčerpaný, že ho z auta vyťahoval Lewis Hamilton. Čo povedal mladý Brit na svoj debut? Úprimne, pripadalo mi to ako na iných pretekoch. Procedúra je trošku odlišná od štartu F2, no keď zhasli svetlá, sústredil som sa na okolie. Mal som oveľa väčšiu rýchlosť než chlapci okolo, no oni zase pracovali lepšie s použitím energie, čo som nikdy predtým nerobil. Učil som sa za behu. Trvalo mi niekoľko kôl, kým som na to prišiel. Behrman nemá istú sedačku v Haase budúci rok. Súčasné duo Nico Hülkenberg a Kevin Magnussen majú zmluvy síce len do konca tohto roka, no šéf stáne Ayao Komatsu je s ich výkonmi pomerne spokojný. Verí, že si Behrman zaslúži miesto v F1, no garantovať mu ho stále nevie. Svet chce zároveň vidieť Macka Oliho aj v Austrálii, no ten chce za volantom späť Carlosa Sainza. Ach, tá sladká naivita a slušnosť, ktoré z neho opadnú s prvými úspechmi, presne ako si živo pamätá mladých Alonsov a Hamiltonov. Behrman zároveň dodal, že ho pri debute v Gide asi najviac potešila povzbudivá správa od jeho hrdinu Sebastiana Vettela. Pre mňa je až neuveriteľné, že sa Oli narodil 8. mája 2005, keď Kimi Räikkönen vyhral veľkú cenu Španielska za McLaren a Fernando Alonso smeroval za svojím prvým titulom v Renaulte. Či bude naozaj pretekať v Austrálii, sa dozvieme čoskoro. Fred Vasseur je však optimistický, že za volantom uvidíme Carlosa Sainza. RB tým má problém s Kevinom Magnussenom. Nepáči sa im, ako dánsky Viking pomohol Nickovi Hülkenbergovi zachrániť jeden bod. Magnussen najprv dostal penalizáciu za kontakt s Alexom Albonom, čím si odpálil vlastné preteky. Neskôr sa podľa slov RB týmu nebezpečne dostal pred Tsunodu, a to všetkými 4 kolesami mimo trate. Dostal síce trest ďalších 10 sekúnd, no spomalil Tsunodu o 2 sekundy na kolo a vytvoril tak časový vankúš pre Halkov pitstop a následne 10. miesto. Nico zároveň dodal, že rád oplatí službu Kevinovi. Yuki nadával hlavne na seba, pretože nemal Magnusenovi dať šancu. Šéf Haasu Ayao Komatsu povedal, že mal Kevin vrátiť miesto Yukimu, no pochválil ho za úspešnú stratégiu. Alex Albon si myslí, že podobnú taktiku obety jedného pilota pre zisk bodov by použil hocikto. No nie je to správne a podľa Albona musí pretekár vrátiť miesto späť. Žiadna časová pokuta tu zjavne nepomôže, keďže borec jazdí ďalej a penalizáciu si odslúži neskôr. Šéf týmu RB Laurent Mekies sa domnieva, že ich auto sa najmenej podobá na minuloročný Red Bull Racing. Žiaľ, aj ich výsledky to potvrdzujú. Mekies potvrdil sťahovanie do nového aerodynamického zariadenia vedľa areálu Red Bull Racing Milton Keynes, ktoré prebehne do konca tohto roka. Ich pilot Daniel Ricciardo tiež povedal, že tým identifikoval niekoľko nedostatkov svojho auta a že nie všetko funguje na 100%. Bývalý pilot F1 Felipe Massa podal žalobu na najvyššom londýnskom súde proti FIA, FOM a samotnému Berniemu Ecclestoneovi. Ide o kauzu Crashgate z veľkej ceny Singapuru v roku 2008. Chce spravodlivosť a samozrejme prachy. Brazílčanovi na Ferrari vtedy v Brazílii ušiel šampionát o jediný bod, majstrom sa stal poprvýkrát Lewis Hamilton za McLaren. Massa je presvedčený, že FIA mala anulovať výsledky zo Singapuru, keďže preteky boli zmanipulované. Pilot Renaultu Nelson Piquet Jr. vtedy úmyselne havaroval, aby vyšlo safety car, vďaka čomu zvíťazil jeho kolega Fernando Alonso. Hamilton skončil druhý a Massa po pokazenom pitstope neskóroval. Ak by zrušili singapurské výsledky, Massa by titul v Brazílii vyhral. No podľa mňa o titule nerozhodujú jediné preteky, ale celá vtedy 18-dielna sezóna, ktorú som aj ja absolvoval celú. Navyše existuje precedens, že po udelení trofejí na záverečnom gala FIA sa konečné výsledky viac nemenia. Podľa vyhlásenia brazílskej právnickej firmy Vieira Rezende Advogados, pán Massa žiada vyhlásenie FIA o porušení predpisov tým, že urýchlene nevyšetrili haváriu Nelsona Piqueta juniora na veľkej cene Singapuru v roku 2008. Ak by tak učinili, pán Massa by vyhral titul. Ďalej pokračujú. Pán Massa tiež požaduje náhradu škody za značnú finančnú stratu, ktorú utrpel v dôsledku zlyhania FIA, na ktorom sa podieľali aj pán Ecclestone a F1 Management FOM. Pokusy nájsť priateľské riešenie neboli úspešné, takže pán Massa nemal inú možnosť ako začať súdne konanie. Podľa nich Massa nielenže prišiel o prémiu 2 milióny eur za majstrovský titul, ale stálo ho to aj vyšší plat a sponzorské, ktoré mohol neskôr vyjednať. Presné odškodné určia odborné dôkazy, najlepší odhad strát pred úrokmi je 64 miliónov libier. Zaujímavo sa vyjadril aj bývalý šéf F1 Bernie Ecclestone, ktorý dal Massovi za pravdu. Povedal: "Keby sa ma Felipe opýtal, povedal by som, že koná úplne správne a že nechá rozhodovať práve britského sudcu. Ja neviem, ako to dopadne, no preňho bude lepšie, ak s verdiktom príde práve Brit. Môže mu to len pomôcť."
Technický riaditeľ Mercedesu James Allison považuje súčasné pravidlá o prísavnom efekte za veľkú chybu. FIA vraj nedomyslela svoju snahu o odstránenie špinavého vzduchu za prenasledovaným autom, pričom nevenovali toľko pozornosti iným kritickým aspektom, ako je správanie pneumatík. Allison si však nemyslí, že pravidlá spôsobili dominanciu Red Bullu. Povedal: "Nemyslím si, že je rozumné mať autá, ktoré boskávajú zem tak, ako tie dnešné. Sila podlahy a difúzora na vytváranie prítlaku až príliš tlačí na nastavenie svetlej výšky zadnej časti auta. Nemám nič proti prísavnému efektu, no treba sa na to pozrieť pre rok 2026, dodal Allison. Charles Leclerc verí, že Ferrari sa postupne doťahuje na Red Bull Racing, a to napriek 18-sekundovému manku na Verstappena v Gide. Za posledných 6-7 mesiacov sme sa zo všetkých zrýchlili najviac. Red Bull má však stále značný odstup. Je otázka času, kedy ich dostaneme pod väčší tlak, povedal Leclerc. Do Melbourne veľa nového neprinesieme, no aspoň optimalizujeme súčasný balík. Som si istý, že naša chvíľa príde. Neviem, aké vylepšenie má Red Bull v talóne, čo napovie, kedy sa na nich skutočne dotiahneme. Formula 1 si s nástupom nových pravidiel v roku 2026 ponechá 18-palcové pneumatiky. A to napriek tomu, že zvažovali 16-palcové aj kvôli znižovaniu hmotnosti. Zmenu však odmietlo najmä Pirelli z praktických dôvodov. Evident prešla v roku 2022 z 13 na 18-palcové disky, aby boli relevantnejšie pre automobilový priemysel. Nová veľkosť by si vyžadovala značné zmeny vo výrobe Pirelli, a to pred testovacím programom už budúci rok. Tými by si rovnako skomplikovali vývoj novej éry aut. Tým Sauber pracuje na riešení problémov so zastávkami v boxoch po tom, čo obaja jeho piloti stratili cenný čas v prvých dvoch pretekoch sezóny. Valtteri Bottas v Bahrajne stratil takmer 50 sekúnd kvôli problému so závitom a v Saudskej Arábii Zhou Guanyu prišiel pre podobný problém v boxoch o približne 25 sekúnd. Fernando Alonso tvrdí, že jeho Aston Martin je v pretekoch stále o 2 alebo 3 desatiny pomalší od McLarenu aj Mercedesu, a to napriek 5. miestu v Gide. McLaren očakáva nasadenie výrazných vylepšení až Miami alebo Imole. No a ešte na záver, v Gide som sa dopočul, že tým Alpine je možno na predaj. Renaultu sa viac už nechce investovať a už vôbec nie do nových pravidiel v roku 2026. To by mohlo práve otvoriť dvere týmu Andretti Cadillac. Bombshell na záver, pošuškáva sa, že Čína príde s vlastným týmom Formuly 1. Ako som sa to dozvedel, vám nebudem hovoriť, ale mám tu priamo z Číny. Uvidíme, sledujte tento priestor aj naďalej. Milí formuloví priatelia, ďakujem za pozornosť. Nezabudnite mi pridať lajky, komentáre, prihláste sa k odberu a zapnite si notifikácie, nech vám nič neujde. Zároveň sledujte môj Instagram, kde budeme súťažiť o takúto šiltovku s podpismi Charlesa Leclerca a Carlosa Sainza. Vidíme sa po veľkej cene Austrálie. Čau.